Ak plánuješ riešiť hypotéku na investičnú nehnuteľnosť, tak teraz je dobré vedieť, že banky menia pravidlá, ktoré zásadne môžu ovplyvniť tvoje možnosti financovania. Nie všetky banky pristupujú k investičným hypotékam rovnako. Slovenská sporiteľňa a VUB banka zatiaľ nekladú limity na počet investičných úverov nad rámec regulácie Národnej banky Slovenska. Ak máš dostatočný príjem a možnosti splácať záväzky v týchto bankách, môžeš mať aj viacero investičných hypoték bez výrazných obmedzení. Inak tomu pristupuje ČSOB banka pri tretej investičnej nehnuteľnosti, kde skracuje splatnosť na 20 rokov, to znamená výrazne vyššiu mesačnú splátku a častokrát tak aj menej priaznivú návratnosť investície pri nájme. Najprísnejší prístup má Tatra banka. Tu ťa čaká individuálne posudzovanie pri vyššom počte investičných úverov a väčšina klientov získa aj tak len maximálne 3 hypotéky. Štvrtá už býva väčšinou zamietnutá bez ohľadu na akékoľvek parametre. Spoločným zákonom však je, že všetky banky zatiaľ nemenia pomer financovania k hodnote pre investičné byty. Preto je správny výber banky pre úspešné investovanie do nehnuteľností veľmi dôležitý.